Čachtice. Malebná dedinka ležiaca v prekrásnom pohorí Malých Karpát. Prvá písomná zmienka je z roku 1248 pod názvom Čekče. Po čase dostala dedinka dnešný názov Čachtice. Baroková zvonica je z 18. storočia. Hlas jej zvonu bolo počuť v čase moru, cholery, požiarov a iných nešťastí. Krásnou stavbou zo 14. storočia je rímskokatolícky kostol, ktorý dal postaviť vojvoda Stibor zo Stiboríc v roku 1390. Vedľa kostola stojí už od roku 1668 neskoro renesančný Dražkovičov kaštieľ, v ktorom sa v súčasnosti nachádza múzeum. Obec Čachtice susedí s malou dedinkou Višňové, ktorá je od Čachtic vzdialená 7 kilometrov. Čo spája tieto dve krásne dedinky? Je to Čachtický hrad, hrdo sa týčiaci v pohorí Malých Karpát. Tak krásny a majestátny, opradený krutosťou Alžbety Bátoriovej. História Čachtického hradu siaha do polovice 13. storočia. Neslúžil ako prepichové šľachtické sídlo. Jeho úloha bola strážna a obranná. Až za čias Orságovcov bola pôvodne strážna väža prebudovaná na ranogotickú kaplnku s bohatou výzdobou. Alžbeta Bátoriová sa stala vlastníčkou hradu po smrti svojho manžela Františka Nádaždyho v roku 1604. Čachtický hrad je celosvetový unikát, ktorý neslávne preslávila Alžbeta Bátoriová mučením a týraním nevinných dievčat. Alžbeta Bátoriová sa narodila 7. augusta 1560 v Nírbátore v Maďarsku. Bola veľmi krásna, múdra a bohatá. Bátoriovci patrili medzi najúrodzenejšie a najbohatšie rody v strednej Európe. Alžbeta sa vydala ako 15-ročná za Františka Nádaždyho. Spolu mali 5 detí: Annu, Katarínu, Uršuľu, Andreja a Pavla. Dospelosti sa dožili Anna, Katarína a Pavol. Andrej a Uršuľa zomreli ako deti. Alžbeta bola veľmi dobrou matkou. Rod Bátoriovcov
pochádzal z dvoch vetiev. Medzi sebou sa sobášili, čo spôsobovalo genetickú degeneráciu. Väčšina členov z jej rodu mala výstredné povahové vlastnosti ako samoľúbosť, tyrania, sexuálna zvrátenosť. Alžbeta Báthoriová, prezývaná ako Krvavá grófka, vraždila 25 rokov. Dievčatá týrala rozpáleným železom, pichala ich ihlicami, polievala studenou vodou na mraze. Ich mŕtvoly pochovávali jej pomocníci na cintoríne, v poli, v obilných jamách, alebo ich hádzali z hradieb. Alžbetina krutosť nemala hraníc. Rodičia posielali dievčatá na hrad do služby za vidinou lepšieho života a boli na to pyšní. No, keď sa dievčatá domov nevracali, boli vystrašení, nevedeli, čo sa stalo. Až keď sa začali strácať aj dievčatá z bohatších vrstiev, boli odhalené všetky Alžbetine zverstvá.
Pri posledných vraždách Grófku prichytil sám Palatín Turzo v Nádaždyho kaštieli, ktorý sa už do dnešných dní nezachoval. Po tomto odhalení nariadil Báthoriovej domáce väzenie na Čachtickom hrade. Po takmer 4 rokoch väzenia zomrela v hradnej veži na zástavu srdca 21. augusta 1614 vo veku 54 rokov. Podľa zachovaných dokumentov bola pochovaná v Čachtickom kostole. Jej presné miesto posledného odpočinku sa však dodnes nenašlo. Počas svojho života Alžbeta Báthoriová zavraždila 650 dievčat. V Guinnessovej knihe rekordov je zapísaná ako najväčšia masová vrahyňa všetkých čias. Vždy, keď stojím na Čachtickom hrade, keď sa obloha zatiahne a začne tížko pršať, cítim z neba padať slzy nevinných dievčat, ktoré tu ukončili svoj mladý život. Aj napriek krutej histórii je Čachtický hrad vyhľadávaným miestom zamilovaných. Pri nočnej oblohe posypanej tisíckami hviezd snívajú o svojom šťastí. Západy slnka sú tak magické, že vtláčajú do očí slzy pri pohľade na ne. Čachtický hrad je skvost, ktorý ročne navštívia 10 000 turistov z celého sveta. Alžbeta Báthoriová tu bola doma a vždy bude. Hrad jej bude patriť na veky vekov. Jej duch je tu stále, aj po 406 rokoch a bude strážiť toto miesto navždy.